Slovenského slnka, strmých zrázov a hlbokých dolín. Pokava, kraj, kde znievu prekrásne kokavské spevy, a čo i len raz ich počuješ, už na ne nezabudneš. Nenápadne sa ti vkradnú do duše, zaplavia tvoju myseľ a tá si ich navždy zachová čisté a priezračné. Príjemný dobrý večer vám všetkým, ktorí ste prijali pozvanie na gala program folklórneho súboru Kokavan pri príležitosti 40. výročia jeho vzniku. Srdečne vítam starostu obce pána inžiniera Chromeka s manželkou. Vítam medzi nami poslankyňu Národnej rady Slovenskej republiky pani doktorku Janku Lašákovú s manželom. Vítam predsedu prezídia Matice slovenskej pána Igora Kovačoviča. Vítam nášho rodáka pána profesora Sokolovského. A vítam všetkých zakladajúcich členov súboru, vedúcich súboru, zástupcov súborov okolitých miest a obcí, rodákov, ktorí nezabúdajú na významné udalosti v živote obce, ako i celé ctené publikum, teda vás, ktorí ste prišli z ďaleka i z blízka podporiť 40-ročný Kokavan. Milí priatelia, tradície organizovaného folklóru siahajú až do 20. rokov 20. storočia. Živým dôkazom toho je najstarší žijúci tanečník, člen folklórnej skupiny, pán Ján Kromholc, ktorého medzi nami srdečne vítam. Pán Kromholc nevýba naozaj na žiadnom folklórnom podujatí. Dnešné podujatie je realizované s finančnou podporou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a s finančnou podporou MAS Malohont v rámci grantového programu Región občanom, občania regiónu. Podporili nás aj domáci podnikatelia, ale aj firmy z Poltára a Lučenca. Im všetkým patrí naše úprimné poďakovanie. Z ľudu vytriskla všetka tá krása, ktorú zachytávajú folklórne súbory, a tak ju príjmite celou dušou ako blahodarnú riavu. V úvode dnešného programu sa predstavia zakladajúci členovia folklórneho súboru Kokavan. Pekný večer. Pod nimi sťa v dlani učupené domky. Oko môž pohľadiť
krásny, dať jej veniec, aj šíre nohy, dolu na útek. Hore, kde sa oku vrchy prehmli tratia, aj na to, kde sa usadili naši rodní bratia. Dobre sa tu žije, hory voľnosť hinú, a ľudia, nuž ľudia, sa s láskou do hora hvienú. Thank you.
Našim poslaním je nielen tvoriť nové hodnoty, ale nadväzovať na tradície a nezabúdať na osobnosti, ktoré sa o ich vznik pričinili. V dnešnom jubilejnom programe si treba aj zaspomínať a s úctou sa pokloniť pred pamiatkou nám blízkych ľudí, ktorí odišli do večnosti a pôsobili práve v našom súbore. Sú to pán učiteľ Pavol Zajac, dlhoročný vedúci detského folklórneho súboru, aktívny folklorista a prvý umelecký vedúci folklórneho súboru Pokaván. Pani Mária Matulová-Bobrová, s ktorou sme sa navždy rozlúčili 6. októbra 2010. Excelentný muzikant a primáš ľudovej hudby Ondrej Radič, Pavol Javor, Dušan Kupala, nenapodobiteľný interpret kokanských ľudových piesní Štefan Šulek a organizačný vedúci Paľko Obročník. Opustili nás aj zakladajúci tanečníci Belo Bútor a Dalo Dekan. Ak existuje nejaká spojitosť medzi nebom a zemou, verím, že dnes sa tam zhora pozerajú na nás a sú tu s nami. Milí priatelia, a teraz už pódium patrí 40-ročnému folklórnemu súboru Pokaván jeho súčasníkom. Thank you.
nástrojom pri tanci boli gajdy. Pokalské piesne zahrá a zaspieva Jan Proták. Thank you.
veciam a s láskou si tie tvoje krásne piesne spievam.
folklórneho súboru Kochadan. Teraz vám zaspieva spolu so Svetlanou Križákovou. Kocom tašou horlicie boja sa zasvietil by môj mesiačik veľmi krásno. I zasvietil mi môj mesiačik na to dno, kde prebýva moja milá duša v ňom. Thank you.
Thank you.
ale aj prehliadka herigonkárov, ktorá sa tento rok konala už po 13. raz. Hrajú a spievajú herigonkári s kokami. Oh,
Zatancujú ho bývalé aj súčasné tanečníčky súboru. Thank you.
Justino Demet. Thank you.
Thank you.
Ondreja Rakiča pod vedením Gejzu Šereša zahrá Vladovi Cihelskému. Skleničko ty, sklenená, sklenená, dobré víko z tebia. Pozdrav Pán Boh, sklenára, sklenára, co ví, zabili, zabijte nás oba dva. Vodička nás poveze, poveze. Oh.
Thank you.
da jedniho na žida jedniho. Bývalým členom, ktorí neváhali a prišli k nám dnes večer medzi nás a prišli si dokonca zatancovať. Náš program sa chýli ku koncu. V závere uvidíte kochalský tanec Šukon.
Thank you.
vážené dámy, vážení páni, milí hostia, pokaučania do obdolizmu. Dovolte na záver pár slov. Budú to slova ďakovné, chválne a hlavne gratulačné. Chcel by som pogratulovať tebe, folklórny súbor Pokava, tvojmu významnému jubileu 40. rokom tvojej existencie. Ale predtým, ako tak urobiť, nedá mi zájsť do toho roku 1970, kedy poprvýkrát vznikol a odtedy vlastne bol plne organizovaný a žil tento folklórny súbor Pokava. Nedá mi nespomenúť mena, isto niektoré zabudnem, prepášte mi, ale je to pán Stierlík, pán Zajac, pani Bobrová, pán Hoško, pani Hojtelová, Alica Péderová, jeho vedúci, či je to Jarospišia, Jaro Piliarík, manželia Strutekovci, manželia Repkovci, manželia Blahutovci, ale aj hudba Ondreja Radiča až podnes, ktorú vedie vlastne Gejza Čereš. Je to trio fujaristov, sú to helikonkári s Jurom Kravúcom. Sú to aj vedúci kultúry, či je to pani Bieniková, Obročníkovci a Janka Drotáková. Sú to všetci ľudia, ktorí vlastne, bez ktorých si to vlastne neviem predstaviť a bez ktorých by to počas tých 40 rokov nebolo. Ďakujem vám všetkým tanečníčkam a tanečníkom, hudobníkom. Nedám nespomenúť včerajší deň a tak trošku ma prihrialo pri srdci, keď sa rozhodoval a schvaľovala koncepcia rozvoja kultúry a kultúrneho dedičstva Banskobystrického samosprávneho kraja. Moji kolegovia spolu so mnou všetci hlasovali za túto koncepciu a som veľmi rád, že Pokava medzi pár mestami a obcami sa tam našla. Našla sa tam folklórny festival Poliesko, ktorý tento rok oslávil 20. výročie. Našiel sa tam aj súbor Pokavan. Čo ti popriať, milý Pokavan? Popriať ti veľa zdravia. Ťažko sa dá tancovať chromým a spievať v nemým. Popriať ti hodne finančných prostriedkov, bez ktorých sa naozaj nedá robiť, aj keď to načenie mladých dievčat, chalanov a hudobníkov je veľké. Popriať ti veľa dobrých vedúcich, akými boli tí menovaní a akým je dnes Janko Blahuta s manželkou. Popriať ti dobrých vedúcich kultúry, akým je dnes Janka Krotáková. Popriať ti dobrých hudobníkov, akými sú hudba Ondreja Radiča s primášom Gejzom Šerešom. Naozaj zo srdca prajem všetko dobré. Robte dobré meno Pokave, robte dobré meno Banskobystrickému kraju a keď budete niekde za hranicami, aj dobré meno Slovensku. Ďakujem pekne ešte raz.